Vitajte v obci Fintice, ktorá je vďaka svojej občianskej vybavenosti a rýchlou dostupnosťou do mesta Prešov obľúbenou lokalitou na bývanie. A práve tu, na Hruškovej ulici, mám pre vás na predaj tento výnimočný stavebný pozemok. A prečo je výnimočný? Svojou rozlohou 801 m2 a ideálnymi rozmermi takmer 23x35 m ponúka takmer neobmedzené možnosti výstavby vášho budúceho rodinného domu. Prístup na pozemok zabezpečuje takáto spevnená prístupová cesta o šírke 8 metrov, ktorá je vo vlastníctve obce Fintice. Navyše na nej nájdete už aj vybudované verejné pouličné osvetlenie. A ako je to s inžinierskými sieťami? Priamo na hranici pozemku nájdete elektrinu a na druhej strane cesty sa nachádza obecný vodovod a kanalizácia. Tak čo poviete? Viete si na tomto pozemku predstaviť vybudovať svoj nový domov? Ak ste si odpovedali áno, zavolajte mi a ja vám ho rád osobne predstavím. Volám sa Peter Kolár a som realitným maklérom v spoločnosti Kappa Real Estate.